Tento obsah nie je vhodný pre maloletých divákov. Vyjebali sme sa totižto na cenzúru. Príjemný dobrý deň prajem. Twingo má novinky. A to sú... Máme repráky. Už tam nemáme tieto veľké hovadá. Takže už to konečne nelieta, lebo keď som pridal rýchlosť, tak reprák spravil, že hop, padol dole. Bolo to veľmi otravné, takže sme sa rozhodli kúpiť tu repráky. A tieto repráky sem pekne padli, sú zašrobované a majú ešte výškové repráky. Takže teraz tieto výškové repráky treba dať niekde sem, aby pekne hrali na nás. Takisto aj tam, takže plasty som už dal dole, keďže som dneska zase sám, tak nevedel by som to natáčať, takže tu ideme spraviť dierky. Bude to vyzerať nejako... Počkaj, toto je druhý, tento. Keď to tu len tak položím, to je jedno, tak to bude vyzerať nejak tak, že to bude takto, jak to ukážem. Takto to tu bude cca na nás mieriť. Káble budú samozrejme schované, pôjdu takto zo spodu, z tejto strany zadnej. Tento plast bude k tomu prišrobovaný a pekne krásne to bude čisté. Vyzerá to tak zatiaľ, že pripravil som si tieto úchyty, ktoré idú sem. Spravil som do nich jednu dieru, takto 2 šroby. Dúfam, že tie šroby nebudú moc dlhé, že sa tam nejako zmestia, ale mali by sa. A dúfam, že to je symetrické, lebo keď ne, tak si otlčem si hlavu o Twingo. Tak, je to zapojené. A na 94,3% to funguje. Je to fajn, je to lepšie, ako to bolo. Tak toto aj drží. Len teraz bude problém spraviť tie krytky. Zatiaľ je to takto. A máme aký čas? 7 hodín. Asi sa už na to vie. Chcel som ešte dneska dať dole toto. Zadný nárazník a predný nárazník, aby som ho nasprejel. Lebo skúšali sme ho oživiť a to už je zlý ten plast, že vybledne naspäť. Lebo tento bol oživovaný a ani není vidno, že by bol oživovaný. Takže na matnú čiernu, keď sa dá, to bude krásne. No, takže je už druhý deň. Dneska už konečne sa stretávame aj s Basťom a ideme na tom robiť spolu, ale od včera sa stalo pár vecí, ktoré som nenatočil, pretože som bol sám a nemal to kto natáčať a ja som potreboval obe ruky. Takže asi ma zabije, no. Jedna vec je čierny nárazník, hej. Dal som ho dole, nasprejal som na čierno. Samozrejme farba bude iná, takže znova pôjde ten nárazník dole. Ale to je nič zložité, tu je jeden šrob. Kufry sú 2, na boku zás jeden. Dole sú 2 matky. Tu a tu. Ľahšie to fakt nemôže ísť. Pre porovnanie. Neviem, či to bude vidno, ale tento je taký škaredý. To je peknočky. Takže eventuálne by som možno chcel aj tieto všetky plasty. Komentár nejaký, ne? Aj, sorry. A tak nemusím uvítať, lebo keď to prestrihnem, tak aj tak to možno vystrihnem, prečo ne? Nevadí, ale aby to tam bolo, potom si budeš hovoriť, Dobre! Bam, čaute, tu je Maroš a Basťo a vítame vás. Aj či domal ešte. Ahojte, tady gamer. Nič, no, vysvetlíme, čo ideme robiť. Takže tu boli 2 šroby. Hej! Buzerant! Buzerant! Však ale šmíka sa, ne? Pozor na prst. Na ktorý? Na tento? Tento. Hej! No, takže tu boli 2 šroby, hej? Tu a tu. Tak a tam, no. A my tu chceme mať takto tablet, hej? Takže sme kúpili 2 panty. No, dobre, ich musíme dať. Takto. No... Takto nie? Takto. Lebo to bude takto. Takto sa to nedá už viacej zavrieť. No. Čiže, a keď sa vysunie, tak bude tak. Dobre. Znamená takto. Môže byť. No takže takto budú 2 pánty. Jeden bude tu. A druhý bude tu. A druhý bude tu. Na to pôjde táto somarina. Táto. Toto. Kryt na tablet. Tu bude tablet a bude to fungovať tak, že s cigaretou sa nedobre rozprávať. Nerozumeli ti celý čas. No a bude to fungovať tak, že vlastne tunak bude obrazovka a keď budeme potrebovať sa dostať k týmto tlačítkom. Takto to bude takto. Áno. A Tak sa otvorí. tak, presne tak. Počkaj. Idem na to. Už nerozprávam. Už nerozprávam! Keď budeš natáčať, tak dávaj pozor na prsty v zábere, dobre? Dobre. No a to je plán. Plán. To je úloha číslo 1. Čo potom? Potom tam dáme tablet.
Tu ho zapojíme. Hej, my máme aux už! No dáme, Laco. Ale to je dlhý zbytočne. To je jedno. Zatiaľ. Kúpime menší potom. Áno, možno aj ja nájdem doma. Ja mám určite, ale Menší, myslím. neviem, či menší. No a potom tu dáme to, čo si mal tú nabíjačku iba. Toto OK. dáme preč, dáme iba nabíjačku a bude nabíjačka aj to, aj A tu. cez Tak? toto by to nevedel nabíjať? Iba Podľa mňa teoreticky. pomaly. Hej, dobre, dobre. Kde som to? Radšej nech to nabíja trošku rýchlejšie, nech sa to nevybíja. OK. So. Nič panty nainštalovať. Vidíme sa naspäť, keď budú nainštalované panty a budeme mať zistené, kde musíme vyvrtať do krytu. Hekticky sme to všetko vysvetlili. Na to, že ideme nič robiť reálne. Inak tam sú repraky. Ja aj Maroš dával nové repraky, to je moja prvá reakcia, no už tretia. Wow! Wow, Nakamichi! Suzuki! A toto si aj zalepil nejako? Šroby. Á, cool. Som to prestrkoval, ono. Čo ti jebe? Mi tam je bol. Ježiš, zlomil si cigaretu. Chudáčik. Cigareta. Daj prvú pomoc, prosím. Ale podľa mňa by sme mali dať dlhšie šroby tunak. Né, čo si? Aj keď. Dobre. Dobre. Došla už. Tu došla Paťa, to je Miky. budete v našom vlogu. Budete slávni. On sa ide hneď vyzliekať, ak vidí kameru. Kto sa vyzliekal? Miky? Like a see-through jumper. Tak to bude? A dobre to tam drží, čo chceš? Aha, ale či drží ten plast potom aj? To je to. Vieš, že aby sme to nevylomili. Počkaj. No, dobre. Nevylomíme. Ja som povedal, že vidíme sa až potom, keď to bude nainštalované, Ale ale... je to nainštalované. Ja už je to nainštalované, Maroš už zrobil. Marek šikovný. Dobré panty sú to, dobre si kúpil. Ďakujem. Som rád, že si ma počúval. Však ale jasné. Čo robíš? Však si mi dal inštrukcie. Instructions clear. Do posledného momentu som si to nevedel predstaviť, takže... Čo Ja- sa nestáva často. Ja inak sa čudujem, že si to pochopil Neviem, až vtedy, neviem, ale- čo sa stalo. Ale je to... Trošku Hej, je to... no. Konkávne sa hovorí? Neviem, jaké. Som chcel byť múdry, víš? Tu sme v páke. OK, páke. A však nepotrebujeme, však vlastne to je automat. Áno, však to... A to nebude úplne tu dole, to bude takto. Tak Chápeš? drží tá ručná. No, teraz... Musíme naznačiť diery. Takže hore to daj, no. Bude najrozumnejšie. Dobre, vidíme sa, keď naznačíme diery. Húso! Ale Jaj, more, bál sme, už som myslel, že donútra išla do auta. Gypsy sa bojí osy. Jaj, nenávidím osy. A tu x-ni. Nie tu. Či tu? Tu? Dobre. Takto. Naznačené. A nebude moc mäkké. Tiež som nad tým rozmýšľal, že asi by sme tam mali tú dosku nejakú dať aj. Dáme zozadu dosku. Lebo... Aby sme nezlomili ten jemný tablet. No ja viem. On je taký No, jemný. no. Lebo to s týmto teraz by si to nevedelo hnúť takto hore. Dáme dosku. A dáme, a takto to bude. No. Ty kokot, to je Amerika. No, poďme More fajčiť. Tesla, nie Amerika. Jaj, bozmek, bossuš. Geci. Zlomil som si cigaretlet. Nevadí, dám ti. Dajte Dám ti. odber, nech máme na cigarety. Dobre. Nájdeš si fotky, Paťa. Počkaj, to je Patin. To je Patin telefon. Vyfoď si kokot, vyfoď si kokot. To je Patiné pitie. A Patina kabelka. Ajoj. Peráze! Som zabudol vyplúť vlog. Aj, piči. Aj. Majú nás. Editor. Menšie. Shut the fuck up. Chcem to zarovnať. Menšie. Tak? No, tak asi, no. Čisto hotový stolár toto. Preto som hovoril, rob to menšie. Oni budú vnútri, však tu sú rohy viacej.
Konečne si ma počúval, už som myslel, že to spravíš. Projekt. A čo, nalepíme to? Čím to nalepíme? Laco, čím to nalepíme? Aby to držalo. Neskutočne silno. Ale niečo, čo nám vieš dať. Zadarmo. Že nezaplatíme za to, vieš, ako sa hovorí. Chudobný študent. Čisto ty minulá strieka, že to si vyjebal, ale to robí. To som vyjebal celé, ty. Steny. Iba oboj stranu má vlastne. A to by stačilo. Nemáte vy takú lepšiu? Takú tú A vlastne aj ja mám oboj stranu. triemkovú? Nemám triemkovú, ale mám. Ale ja som skôr myslel také niečo na štýl mamut, víš. Čo nalepíme? Len to poďme nastriekať teda. Ale Basťo, to neviem, či nebude treba vyrezať aj tak. Není tam tá kamera taká veľká. Isto? Like a see-through. A to máte čierny. Čierny! A musíš ho otvoriť takto, víš ako. Jako? A však mne to stačí trošku a ja to tam iba po toto. Zasnutý? A moc? No neviem, vyskúšaj. Keď mi tak ho rozrieš. A čo ho mám? Prevrtaj. Chudák, viem čo myslíš. Potrebujem vás niekde dať, aby ste videli, že čo sa tu deje. Koleso chce pieskovať bez kolesa. Nedám mu to bližšie. Čo? Tie kolesa? Telefón. No neviem. Ty vieš. Áno. Hej. Topka, že? Tu máš tvoj telefón, môžeš natáčať. Neviem, či som natáčal doteraz dobre, som ho iba tak položil. Len musíme mať naopak ten tablet, Prečo? lebo tu sú koncovky. Aha, jasné, čak, ale to je najmenej, nie? No, akože, no neviem, lebo tu sú tlačítka, vieš. Otvor. Ide už rádio. Hej. Ale musíš tam dať, Out. áno. Ale Tu čo? vidíš, aj tam preskakuje. Keď tak ho, ne. Počkaj, už ne. Aha. Trebalo silnejšie. Zdá sa, že je zapojený. A nešušti. Som ti hovoril, že toto je pičovina. Tesla! Dobre to tu je. Toto trebalo by za Nejakú nejako... líštu dať, no. Aj tak v kľude. Veľmi dobré. Opa, vypadol nám one. Čo? Čo nám vypadlo? Toto! O čom sa ideme baviť pri tomto podcaste? Brúsenie s hopošom. Tak sa bude volať epizóda. Brúsenie s hopošom, lebo iba brúsime, mám pocit. Už sa mi nechce. Jak si mohol to prvé koleso brúsiť hodinu? Musíš tam vidieť ten... Však ale toho aj pieskoval. Nebolo čisto brúsenie. To je pravda. Kurva. Muzičku by to trebalo trošku. Nie som taký, že... Však môžete si spievať. Áno, spievaj. To nemáš na tie okna zase? Ne, dobre. Nemám. Prestanul vlastne prečítavať. No o čom sa budeme rozprávať? O čom sa budeme rozprávať v tejto epizóde brúsenia s hopošom? Alobalová páska! Áno, no. Bázmek! Minule som potreboval na niečo. Či s tebou som potreboval na niečo? Na ozdušenie. Áno! Môžeme to prelepiť s tým. Lebo ja by som striekol na čierno rovno aj to sanie. Tiež som na tým rozmýšľal. Alebo na červenú! Môže byť červeno čierne. Ja vám môžem dať sane z toho druhého auta a nemusíte ho striekať. Čo mi dáte? Ja aj ty to máš tú červenú rúru. Ja aj to chcete striekať. Ja, že tie otvorí. Jaj, nie je tam francúzska trikolora, ale to potom, keď budeme všetko robiť.
neprečítal som ich ešte. Ale ty koko, to nie sú Ja ani som ti noviny, hovoril, to je Maroš. leták, ty Aladar. Nepotrebujem. Ty si mi Dano hovoril, že Laco nečíta. Ale my ne. Jakže nečítaš? Ja mám už... Víš, koľko mám rozčítanú knihu? Od strednej školy, ty koko, čitateľský denník. Isto. To na čo striekaš? druhá vrstva, čo robí? To máš toľko sprejov? Lebo ešte ďalšie dve kolesa. Fakt? To je profik. No pravdu, že ešte je tam dosť. Profik, teraz to povedal. Profik. Vidíš tie propohyby, ty kokos? To nie je len tak. To nemá také zapestie. Kámo, to nevajú ešte pohyby. Kámo, čerstvo nastriekané to vyzerá o mnoho lepšie. Nemáme lak. Keby ich nalakujeme, tak ešte tak svietia, jak čerstvo nalakované. Alebo kebyže za jazdy ich striekate, keď pôjdete. To by to inak bolo rozumnejšie spraviť. Vyjde na druhý? Jasne. Toto je na dvakrát, toto ešte raz. Niekto mi volá. Toto by malo byť hotové. Toto je iba prvý náter, ten je sem, to bude ešte raz. Toto by malo byť hotové. Tak. Teraz. Toto. Čo sa nám stalo? No, vidíš, Jajgo je 54,1 a my máme 60. No, takže máme 4 krásne kolesá. Maroš to dojebal. 4 krásne kolesá. Lebo ma išiel presviečať o pičovine. Pre mňa sú kolesá. Áno! A dobre sú. Hej! Krásne. Tak ich predáme, ti hovorím. A máme auto, ktoré tam nefitnú. Ale fitneme ich tam 54,1.